Čaute kamoši, ja som Miška. Ja som Vala a vy počúvate Sexuálnu výchovu. V tomto podcaste sa budeme rozprávať o sexe naozaj otvorene, bez hanby a srandovne. Ahojte naši poslucháči, vítame vás opäť na našom živom vysielaní a živom nahrávaní. Opäť sme na Rive, ďakujeme za to, že tu môžeme byť a ďakujeme aj všetkým vám, že ste prišli a kúpili ste si lístky. Opäť sa ukážte, že ste tu. Tlieskaním. A budeme sa rozprávať dnes o erekcii a o výdrži, ako náš host, pán doktor, povedal presne v tomto poradí, pretože najskôr je erekcia, potom nasleduje tá výdrž. A potom ejakulácia. Áno, tak. Fantastické. Budeme sa rozprávať aj o tom, že prečo čoraz mladších mužov trápia problémy s erekciou, o tom, aké sú spôsoby a možnosti, ako to riešiť, čo s predčasnou ejakuláciou. No a o tomto všetkom sa budeme teda rozprávať s našim dnešným hosťom, doktorom Oktavianom Kuchárikom. Vítame vás. Dobrý večer. Ktorého nájdete teda ordinovať v urologickej ambulancii na poliklinike Ružinov, kde už sme obe s Myškou boli. No a našim stabilným spoluhosťom je tu aj Denis, ktorý má k tejto téme povedať viac ako my. Čaute, áno. Sponzormi tejto epizódy sú Joy Division, vyrobené s láskou v Nemecku, a Condom Shop, diskrétny erotický e-shop. My sme spoločne nahrávali epizódu už v apríli tohto roka. Ako sa odvtedy máte? Čím ďalej lepšie. Joj, to je skvelé počuť. Nenosia sa rúška, to je podstatné. Dneska som videl v aute pár, ktorí vyražali z garáži a obidvaja mali muž a žena rúška na sebou, tak ma tak profesionálne deformovanie napadlo, že či ich skladajú doma, keď sú v posteli. To sa hodí k tejto téme. Oni sú proste, chceli sa cítiť safe. Zjavne aj v aute. Sexy. Vy ste nám spomínali, že po našej epizóde, ktorú sme spoločne nahrávali, vám prišli aj nejakí noví pacienti? Áno, priznali sa, že ich to nejakým spôsobom povzbudilo k tomu, aby došli porozprávať. Viete, ja hovorím, že ten muž sa o svojich problémoch... Ženy sa skôr porozprávajú o rôznych problémoch aj intimných, ale muž sa o tých problémoch neporozpráva. Ja sa tých mojich pacientov všetkých pýtam aj na túto časť ľudského života, ako je sexualita, lebo kto sa ich neopýta? Očný lekár sa ich to neopýta, ani kožný lekár, takže ja sa ich na nich pýtam a oni potom, keď zistia, že je to medzi štyrmi očami a že tá debata vedie k tomu, aby som im eventuálne mohol pomôcť, tak prídu. A teraz neviem presne, ale bolo ich pár takých, čo hovorí, že počul som vás v podcaste a proste ma to tak nejak nakoplo, aby som prišiel. No tak to my máme obrovskú radosť. A ja. A len vám pridávame robotu však. Ja. Čím si myslíte, že to je, že tí muži sa hanbia možno o tom hovoriť? My sme od prírody takí hanbliví. Aha. No to Boris Valabik by s vami súhlasil. Nie, viete, to je... Sexualita u muža zaoberá úplne iné miesto ako u ženy. A je to taká zraniteľná, to je ako... Keby vám niekto povedal, že máte zlý make-up, alebo ja neviem... účes, alebo že vás zle ostrihali, tak tiež ako proste nebudete o tom diskutovať, skôr to pôjdete prerobiť, tak ten muž nerád sa rozpráva o týchto veciach, lebo to každá porucha sexuality u toho chlapa je trauma. To, či chceme, alebo nie. My ju máme v hlave a ako náhle k niečomu dojde, tak je to pre nás trauma. To vy neviete pochopiť, ale je. Vieme to podľa mňa pochopiť, veď... Denis? Neviem. Možno áno, možno nie, čo ty vieš. Dobre, prejdeme k tomu, čo sme sa vás pýtali teda na Instagrame. Miška, dávam ti slovo. Ako prvú otázku sme sa pýtali, pamätáš si na svoju prvú erekciu, kedy to bolo? A dali sme im možnosti. Najviac odpovedí bolo medzi 10. a 15. rokom života. Potom následovalo od 5 do 10 rokov, ale boli aj také, ktorí napísali od 0 do 5. Kedy prichádza k prvej erekcii u mužov? Šťastie, že ste povedala to posledné číslo, lebo oni tú erekciu majú aj od 0 do 5, len oni nevedia. Presne tak som si myslela, prečo som to dala. Si ju neuvedomujú ako potešenie, uvedomujú si ju skôr, možno aj sa zľaknú, hej, že čo sa deje, ale erekcie, ako náhle začne testosterón fungovať,
malí chlapci, keď máte deti a budete mať deti, tak mávajú normálne také tie ránne erekcie veľmi často a vlastne, jak povedal ktorý si klasik, že sa narodil v takej chudobnej rodine, že keby sa nebol narodil ako chlapec, tak sa nemáš čím hrať, tak v podstate tí chlapci sa s tým hrajú. No. Až časom pochopia, že to nie je len pre nich a nie je to len o hore. Zaujímavé. Denis, ak ti nebude vadiť táto osobná informácia, pamätáš sa na svoju prvú erekciu? Ja si absolútne nepamätám. Neviem. Ja už si len pamätám, ako som sa hral. Dobre. Neviem tu dnes premosťovať, vôbec úplne mi beriete absolútne akýkoľvek túto vietor z plachiet. Pýtali sme sa v nadväznosti teda ďalšiu otázku, že či dokážu muži svoju erekciu ovládať, že ak sa im náhodou teda postaví v nevhodnej situácii alebo opačne, tak čo si myslíte, že čo nám odpovedali prevažná väčšina, alebo teda tak, že nadpolovičná väčšina? Závisí to od veku, samozrejme. Podľa mňa, čím starších muži, tak dokáže ovládať všetky svoje duhy a neduhy a aj tú sexualitu trošku viac ako mladý chalan, ktorý samozrejme, že je ľahšie zrušivý a horšie to ovláda. Ja si pamätám scénu, ja vám budem takéto príhody dávať, hej, aby to bolo také. Si pamätám takú scénu, som bol na prvej svojej dovolenke v Bulharsku, to som bol na vysokej škole. A tam bola taká nudistická pláž, to vy si nemôžete pamätať, ani bulharské možno si nepamätáte, ale pre mňa nudistická pláž to bolo niečo úžasné, hej. A to boli Eva pláž a Adam pláž, hej. To znamená, že boli muži a ženy, taký múr tam bol postavený medzi tým a tí muži chodili stále k tomu múru, tam také diery v tom múre, tam pozerali. A si pamätám jedného mladého muža, ktorý proste ju neovládal. Ten musel každú chvíľu behať do mora. Proste ten bol non-stop erekcií. No, nám teda odpovedalo 58% respondentov, že ani veľmi nie. Veľmi pekne si to tam dala, túto možnosť. A áno, vedia 42%. Bolo to zhruba 1300 respondentov versus 950. V správach prišlo, závisí to od situácie. Niekedy je to jednoduchšie, inokedy ťažšie, ale nakoniec ho vždy dostanem pod kontrolu. Alebo ono to prejde samo, keď prídem na iné myšlienky, alebo si proste zamestnám hlavu a nebudem myslieť na to, že teraz sa mi postavil a není to veľmi vhodné, čo mám robiť. Ja som toto často počúvala od spolužiakov v škole, že počas toho, ako vyvolával niekto k tabuli, tak áno, toto bol celkom častý problém. Máš nejakú príhodu takú, že by si pamätal, že by sa to niekomu stalo z tvojich spolužiakov? Nie, ale dialo sa to mne. Ale ja som mal že veľmi pravidelný zážitok. Pochádzam z Bytče a teda študoval som na Hotelovej akadémii v Žiline. A pamätám si jeden moment, keď som cestoval autobusom do Žiliny, každé jedno ráno sa mi na jednom úseku cesty proste postavil. Wow. A ja som že absolútne nechápal, čo sa deje, že prečo? Pane, prečo sa mi to dialo? A nemôžem povedať, že som myslel na niečo nehanebné, alebo teda hanebné, alebo hociaké iné. Či to bol tým úsekom cesty, alebo spolucestujúcimi? Triaslo to, ale vtedy som ešte bol akože veľmi heterosexuálne orientovaný. Uvozovky tu dávam pre všetkých, čo počúvajú. Takže som nemyslel si, že tie vibrácie mi niečo robia. Rozumiem. Možno tam bol nejaký... Vieš, že von okienkom niekto... Áno, chápem. Ale bolo to, že každý deň. Ono možno sa ti to stalo raz a už si to má potom v hlave a už si to potom stávalo, lebo si na to myslel, vieš? Že... Tak asi by som na to nemyslel, keby sa to stalo len raz. Chápeš, že musela tam byť tá... Lebo ono, keď sa ti postaví pero, tak to až tak ja to napríklad až tak neriešim často, že Ježiš, teraz sa mi postavil kokot, alebo čas. Vieš, že mám to tak, že lol, whatever, však to padne. Ale vtedy to bolo proste tak, že ty vole, za chvíľku vystupuješ, ukludni sa, vieš, tak, že mal som taký. Aký to bol úsek, môžem vedieť? Ja si spomeniem a potom vám poviem. No nie kvôli sebe, lenže doporučím pacientom, že si okolo Bytče. Potom vám poviem teda. Tiež sme sa ďalej pýtali, že či mal tvoj partner, lebo odpovedali nám teda aj dievčatá, niekedy problém s erekciou. Tak takmer 4,000 nám povedalo áno, stalo sa. Na to, aké máme relatívne mladé publikum, je to dosť vysoké číslo. Nikdy som nemal problém, bolo viac ako 2300 a pravidelne má problém 170 ľudí. Tiež nám prišli také dodatočné správy,
V období, keď ma môj partner podvádzal, teraz je to už manžel, tak mal také výčitky, že sa mu aj nepostavil. Nevedela som, čo je za tým. Keď mi konečne všetko povedal, tak to úplne vymizlo. Potom písal jeden chalan, že keď mám prvý sex s novou babou, tak som nervózny a nechce sa mi postaviť. To sa viackrát opakovalo. A viackrát nám prišlo, že mali ľudia problémy s erekciou kvôli liekom na prostatu, na vysoký tlak, kvôli cukrovke, liekom na depresiu, že rôzne iné lieky toto ovplyvňovali. Chodia často k vám pacienti s tým, že majú problém s erekciou? Áno. A oni sami nezačnú s tým, ale keď sa ich spýtate, tak potom začnú. Ale tie lieky sú v pohode, aj tie choroby, aj staroba, aj kornatenie ciev, aj všetko ostatné, co sa možno ešte k tomu dostaneme, to sú tie objektívne príčiny, ktoré môžu, cukrovka napríklad, prvým z príznakov cukrovky môže byť to, že je nedokonalá erekcia. Ale tie ostatné príčiny, viete, aj to beriem, že nová partnerka, alebo málo skúsený partner, alebo neskúsená vôbec partnerka. A vtedy to pre toho chalana môže byť teda v momente, ešte, ja poviem takú jednu vetu, to sa bude možno viackrát opakovať. Mužská sexualita je v hlave. Či chceme, alebo nie. My máme vnímanie vizuálne, hmatové, nám sa páčia baby, točíme sa za nimi, úseky ciest sa nám páčia rôzne. To znamená, že my proste potrebujeme sa dostať do toho prostredia. Keď si zoberiete zo živočíšnej ríše, tam je to krásne vidieť. Tí, čo pochádzate z dediny, alebo ste krávy a bíci. Bujaci po slovensky sa hovorí. Tak v prírode to funguje tak, že keď sa chcete nakryť, ja neviem, ovcu alebo kozu alebo fenu, tak musíte ísť za psom domov. On musí byť vo svojom prostredí. On proste ju nenakrie inde. Možno takí psíci, čo behajú, tí už sú takí geneticky zmenení, ale také tie čistokrvné a keď chcete, tak fakt, že išiel s kozou za capom, aby ju cap nakryl. Proste nikdy ten samec potrebuje svoje prostredie. A ešte jedna taká na úvod vec, čo bola veľmi dobrá kedysi za starých čias, ten chalan by mal do toho svojho sexuálneho života sa dostať. To znamená, že on potrebuje, aby sa presvedčil, že je ten bujak, povedzme si po slovensky, hej, aj bez urážky. A na toto boli kedysi, keď si pamätáte staré filmy, alebo ste čítali, na toto slúžili nevestinci. Ja teraz nikoho nenahováram to nevestincov, aby chodil, ale niekedy ale niekedy boli tie nevestince veľmi, veľmi safe, hej, ak sa dneska hovorí, to znamená, že tie zamestnanky neboli kontrolované, tam si nemohli dostať pohlavnú chorobu, niečo všetko, a boli to dámy skúsené. To znamená, že otec zobral syna 18-ročného tam a tá dáma ho presvedčila o tom, že to je ten správny chlap, najsprávnejší na svete. Lebo on, keď sa potom dostal s nejakou mladou dievčinkou tam z dediny, ktorá si myslela, že keď si láhne a rozťahne nohy, že to bude všetko fungovať, tak sa mýli. A ten chalan za chvíľu ho to prestalo baviť, alebo sa zľakol a už bolo po erekcii, pretože to je v hlave. A najčastejšie, čo chodia mladí ľudia za mňou, tak je to práve tá psychogénna erekcia, lebo keď sa pozerám na publiku, tak nikto z vás nemá dôvod na nejakú fyzickú problémy s erekciou, ale tá psychogéna je v tom, že keď na to začnete počas styku myslieť, tak už ho nikto nepostaví. To je koniec. Proste môžete tam už potom okolo sa mať čokoľvek. A to je v hlave. A tam to treba prelomiť. To znamená, to prelomenie je to, že raz, dvakrát za sebou musíte mať riadnu erekciu, aby ste si povedal, už to mám za sebou. Alebo chalani, keď si vypijete. To už nás na škole učili, že s alkoholom libido stúpa a potencia klesá. To znamená, že my by sme boli ochotní s kýmkoľvek, kdekoľvek a spadneme do postele a zaspíme. To znamená, že na toto si treba dať pozor. Je tam nejaká... že koľko alkoholu je ešte v pohode? Je tam nejaké takéto množstvo? Či každý to má individuálne? Ja mám vinára kamaráta, ja som teda vinár, len aby ste vedeli, keď za mňou chodíte na ambulanciu. Tak, tak či viete niekto, otázka do plena, či viete, prečo je víno v 7 fľaši? A nie v politrovke alebo litrovke. Tak sú aj také čučaka nejaké v tomto, ale takéto dobré vína sú v 7 deckách. Áno, pre chlapa, pozor, že máte menej alkohol dehydrogenázy ženy, to znamená, že vy znesiete menej alkoholu ako my muži, ale pre chlapa 7 decka je, ani nie ste opití a musíte byť v dobrej nálade. Takže 7 decka. Takže 7 deci. A pri vodke je to ako?
Od 1 litra do 2. Mám, pôda. Ale toto s týmito, že nevestincami, tak to ja viem, že to doteraz funguje v niektorých takých, nie osadách, ale ako sa povie v Afrike. Ani nie v osadách, aj tu. Ale že otec sa hanbí za to, že jeho 18-ročný... Žehru myslela. Nie, to nemyslím, ale že normálne že to robia aj ženám, aj mužom, že ich zoberú proste, že do lesa, keď akože sú pripravené byť ženou a sú pripravené byť mužom a tam proste dá, čo sa udeje, hej. Ale toto akože sa deje aj teraz, že takto sú, no neviem, ako sa to povie, proste... Ceremoniály? Také niečo, hej. Takže takto to funguje ešte stále. Odpaňovací ceremoniál. Áno. Do života. Mne sa to, že toto, keď sme brali panenstvo, tak sme takéto niečo som čítala. Dobre. Každopádne ja z vlastnej skúsenosti poznám otcov, ktorí sa hanbili za to, že ich 18-ročný syn je stále panic, takže ich zobrali do bordelu. Má tu niekto takúto skúsenosť? Ja viem, to by ste sa ani nepriznali, kebyže máte. Neviem, je toto akože cesta? Že tak v podstate donútiť to svoje dieťa nejak... Zase každý sme iný. Začínali sme tým, že my muži sme hambliví, ale sú aj nehambliví muži. A ja neviem, že by sme teraz mali tu zaviesť, zavolať na ministerstvo školstva a povedať, že proste po občianskom preukaze a po 18 ďalší krok je do bordelu, lebo neviem, či pán Gröling by pochopil, o čom hovoríme, ale... Možno tam chodí ako prvý, čo viete? Ale ja len chcem tu povedať, že nehačte hneď flintu do žita. Tak by som to asi povedal, hej. Že ono to, raz sa to napraví, nemusí to byť prvý, druhý, tretí pokus, samozrejme, a netreba hneď hľadať. Možno to nie je ten pravý, tá pravá. A ja osobne si myslím, že to nebol zlý zvyk. Nikomu to neublížilo. Na jednej strane bol zárobok, to bolo najstaršie povolanie. Ekonomika fungovala, na druhej strane ten chlapec sa cítil chlap, keď odtiaľ vyšiel, lebo cesta okolo sveta, nie? Jak Jožko Kroner hovoril. Kurva hoši guten Tag. Tak bolo to fajn a nevidím v tom nič zlé. Tak poviem, lebo treba rozlišovať sexualitu a treba rozlišovať lásku. Je to ideálne, keď sa to sklobí dohromady, ale sexualita je jedna vec a či chceme alebo nie, muži nie sme monogamní, ani nikdy nebudeme. To je dané genetikou, prírodou, tým, že nás vyhubila prvá svetová vojna, druhá svetová vojna, zostalo nás pár a potrebovali sme oplodniť celé zástupy žien, tak sme neboli monogamní. Máme o tomto epizódu o monogamii a viac menej odborníčka, ktorá tam bola, súhlasí s vami. A odohrávala sa tu vlastne. Odohrávala sa vlastne, presne to bola naša prvý live event. Ak si mal, alebo tvoj partner problém, ako si to riešil? Hej, problém s erekciou. Takže prvé prišlo, že pozerali sme Netflix. Potom, najprv som to brala veľmi osobne, cítila som sa neatraktívna a dosť ma to vzalo. Ak sa niečo také stalo, myslela som si, že je to moja chyba, ale komunikácia je kľúč k úspechu a vysvetlil mi, že to niekedy proste nedokáže ovplyvniť a tak nejak som to prijala a teraz to už beriem úplne normálne. Normálne, veď aj mne sa stáva, že to bez príčiny nemaže a on to akceptuje a neopúšťa sa za to. Vždy to bolo náladou alebo stresom, ale keď sme si spolu s priateľom spravili celý rituál, že to nebolo narýchlo, spoločná vaňa, dlhšia predohra a sex, tak sme vydržali makať aj hodinu v kuse tak, že sme obaja oddelovali ejakuláciu a potom sme mali obaja sopky. Bolo to na začiatku vzťahu a vraj bol zo mňa v strese, potom to prešlo a už sa to teda nikdy nestalo. Potom bolo ďalšie, že ako to riešili. Tak bolo, že najprv blbostiami z internetu a potom som normálne išiel za urológom, ten mi vysvetlil, o čo ide a že je to normálne u 50% chlapov, akurát sú príliš pyšní to riešiť s odborníkom a kupujú si klaviny a tribusy, ktoré sú drahé a nepomáhajú. Takže nech nevyhadzujú chlapci peniaze za blbosti z reklam, medicína je veda, ktorá pomáha. Ďalšie veci, ktoré nám odporúčili teda ľudia, bolo, že porozprávať sa, rozhovor, to bolo najčastejšie, prestať huliť. Nie. Cigarety. Ísť za psychológom. Nechali sme to tak, počkali sme a skúsili znova neskôr, to tiež bolo často. Veľmi často bolo, že vytriezvel som a potom to už išlo. Alebo teda prestal som piť, alebo pil som menej. Skúšali sme sex okoreniť rôznymi hračkami, prádielkom. Je to obyčajná vec, keď je priateľ unavený alebo ho niečo trápi, tak sa len tulkáme. Bol som u urológa, dal mi tabletky, ale počasie to už nepotreboval, bola to psychika. Dali sme len orál, išiel som spať. Zlepšil som životosprávu,
Kamagra a Viagra, dlhšia predohra, prišlo aj také, že rozchod, alebo zo všetkého sa dá vylizať, Boh mi dal 2 zdravé ruky a jazyk pre tieto situácie. A teraz si z toho urobíme rebríček. Áno, kľudne povedzte vy, mám čo... na to reagovať? Áno, kľudne jasne. povedzte teraz vy, že tam je čo... toľko informácií. Že čo z tohoto by ste vy zvolili, keď je problém s erekciou? Ako by ste teda vyriešili problém s erekciou? Ešte pár komentárov k tomu. Neviem, čo pozerať na tom Netflixe, to by ma zaujímalo. A aké sú to tie blbosky na internete? Myslím, že toto presne, že také tie, čo v reklame chodia... Nie porno. Nie, to bolo, že tak, akože práve, že takéto, že tabletky z reklám, to Nič. myslel. Ja si myslím, že najschodnejšia cesta je, ak teda čo tí ľudia k sebe cítia, že to nie je len taká jednorazovka, alebo že si sú vyslovene neodporní, ako tá dlhšia predohra. A možno to ani nesiliť do nejakého násilného styku, možno tie ručičky, nožičky, či to tam byl jazyk, ktoré orgány spomínali. Ako proste existujú iné spôsoby sexuálneho zrušenia ako len samotný styk. Dobre, vieme sa pozrieť na to, že že v ako často je to v poriadku, keď sa nejaká takáto situácia stane a kedy to už začať riešiť? Treba sa porozprávať, toto je prvé. Treba sa porozprávať a vysvetliť si pojmy a dojmy, lebo niekedy to skutočne môže byť prejav aj nevery, alebo možno prepracovanosti, možno tí ľudia nie sú spokojní sami so sebou, s tým životom, ktorý žijú, si v niečom nevyhovujú a samozrejme, že to nemôže klapať ani v tej posteli. A ťažko povedať, že kedy by sa to mohlo riešiť. Sú ľudia, ktorí sa rozvedú po roku, alebo rozídu po roku, sú ľudia, ktorí vydržia 20 rokov a potom zistia, že to nebolo ono, lebo stretli nejakého partnera a zistili, že ten sex je o niečom inom, ako si mysleli 20 rokov. Takže ono je to veľmi ťažko. Každý máme iné priority. Hej? Niekto chce sex každý deň, niekto stačí mu za týždeň, niekomu, ja sám som mal pacientov, lebo okrem toho, že mám tú ambulanciu, tak chodím ešte aj na kliniku reprodukčnej medicíny, kde chodia neplodné páry a tam sa musíme baviť o sexe, aj o tom, aká je frekvencia stykov a podobné veci. No a keď mi povedia 40-roční manažeri, že sa ich spýtam, že či majú pravidelný nechránený styk a oni povedia, že áno, máme, koľkokrát do týždňa, tak mi povedia, že 2-krát do mesiaca. No tak za prvé nemôžu mať dieťa, to asi pochopíte, že 2-krát do mesiaca mať styk a za druhé aj ten sexuálny život potom buď to nepotrebujú, alebo majú nejaké bokovky, lebo to je 30-40 ročného človeka mať 2-krát do mesiaca s partnerom styk je podľa mňa nie je normálne. No, ja som skôr naražala na to, že ak sa ten problém s erekciou opakuje, že ak sa to stane raz za čas, asi sa vieme zhodnúť na tom, že jasné, môže sa stať z rôznych príčin, ale že ak ten problém pretrváva, tak kedy už sa tak povedať, že idem to riešiť s odborníkom? Áno, je tam... Zase, hovorím, prvá vec je porozprávať sa. Aj tá žena musí pochopiť, že ten muž tiež nie je proste, že príde domov a sa postaví a majú styk. To znamená, že skúsi ona nejaké praktiky samozrejme okolo toho. A druhá vec je potom, keď to nefunguje fakt, tak to je to, čo tam aj niektorí tí chalani hovorili, že keď prídu za mňou a majú tieto problémy a majú 25 rokov a majú normálny testosterón, tak je fakt dobre vyskúšať, ale to zase nie je z internetu, to sú všetko namiešané placebo. To zbytočne vyhodíte peniaze. Dneska sú fakt veľmi bezpečné a seriózne a vyskúšané lieky na báze Viagry, kde im hovorím, toto nemáte na celý život. Toto je na to, aby ste sa raz, dvakrát to mali a sa vám to v hlave dá do poriadku a dajte si kľud, dajte si to jacuzzi, urobte si niekde víkend a uvidíte, že to bude fungovať. A chodia za mňa a viem, že to funguje. Že to hovorí, že to funguje. Aký je rozdiel medzi Kamagrou a Viagrou? Kamagra není schválený liek ako liečivo. To je niečo také prírodné, nie? To je na prírodnej bázi robené ako také tie nejaké, jak sa to volá, ten diabol, čo tam je, to tiež také... Klavín. Takže to sú všetko také lieky, ale ono v podstate tá Viagra, alebo ten Sildenafil, ktorý bol v Viagre a teraz je už aj v iných liekových formách, už sa nemusí čakať hodinu, 2 hodiny. Po tej tabletke sú dneska také oplátky, ktoré sa dajú na podnebie za 15-20 minút, to má ten chlap v krvi. Takže to treba prísť, je to na recept, bohužiaľ, alebo
neviem, či bohužiaľ je to na recept, ale u mladého človeka to nemá žiadne nežiaduce účinky. To znamená, že treba prísť, si to vypýtať a skúsiť, ak náhodou je tento problém. Denis, mal si problém s erekciou niekedy? Nie. Good for you. A mal niekto niekedy pri tebe problém s erekciou? Nie. Ale áno, podľa mňa, hej. Len teraz si neviem... Áno, Matne si spomínam. Bolo tam určite. Aspoň 2-krát sa to stalo, podľa mňa. Ale to bolo fakt, že sme prišli, že totálne náš rod, alebo pod vplyvom. No pýtam sa preto, lebo že teda, že keď sa to stalo, že ako si reagoval, tak tu akože asi nejako moc si nereagoval, hej. Tak pýtali sme sa, že ako prijala tvoj problém s erekciou partnerka alebo partner, alebo teda, že ak ste boli partner alebo partnerka, ako ste to prijali, tak bolo, že ja som to prijala absolútne v poriadku, akurát partner sa začal pri opakujúcom probléme vyhybať sexu všeobecne a vtedy som o tom samozrejme začala chcieť viesť diskusiu a začala hľadať riešenie. On však v tom bode začal hovoriť, že sa nič nedeje a pri mojom naliehaní mi tvrdil, že to je moja vina, lebo na neho vyvíjam príliš veľký tlak. Bola som však naozaj veľmi opatrná, ale on nič nechcel riešiť. Veľa písali, že v pohode, s pochopením ubezpečila ma, že sa nič nedeje, že sa to občas stane. Veľmi zle, myslela som si, že že ho už nepriťahujem. Keď som začala chodiť s frajerom, mal problém, proste mu nestal. Mala som na začiatku rôzne myšlienky, prečo to je, no nakoniec sme sa o tom normálne porozprávali. Vraj mal stres, pretože sa mu naozaj páčim a bral ma vážne. Dnes sme spolu už skoro rok a som rada, že som to s ním na začiatku nevzdala. Bolo to frustrujúce, zaspala som, bola som z toho hotová, ale potom som pochopila, že sa to môže niekedy stať. Stáva sa, sex nie je len o penetrácii. Veľa sme mali naozaj také, že chápavé partnerky, že to pochopili, ale ja si tiež pamätám, že keď k tomuto nastalo, ja som to zo začiatku tak brala, že je to mnou. Že som není sexy, no. Nie je to tak. Nie je to tak. Vrátim sa zase k tej našej hlave a predstavivosti. Minul som sa stretol s takým, neviem, či som to čítal, či niekde v nejakom filme to bolo, že on ma už nemiluje, lebo pri sexe vždycky zavrie oči. A je to tak. Zavierame oči a dámy prepáčia, máme aj predstavy. To není podvod. To je len to, aby sme vás dokázali dobre ukojiť, pretože máme radi a sa nám páčite, hej. To znamená, že to neberte tak, že keď teraz ten chlap má zavreté oči, alebo už vôbec neberte to, že keď po styku sa chlap od vás odvráti a zaspí, že to je, že si len potreboval zasúložiť a nie, my máme postkoitálnu depresiu. Muži. Postkoitálna depresia znamená, že nechceme sa hladkať, nechceme sa boskať, nechceme sa túliť, chceme, aby ste nám dali chvíľu pokoj, potom sa najeme, napijeme a zase sa vrátime do postele a ide druhé číslo. Takže to není o tom, že by sme mali niekoho niekde, to je terminus technicus, to sa volá postkoitálna depresia u muža. Ja som si to dokonca kedysi vyhľadával, lebo som si tak myslel, že s bývalým, že čo sa so mnou deje, keď s ním už vieš po styku proste nič nechcem mať. Tak ja som si to googlil. Nie, toto nie, ja hovorím aj to poviem vám taký vtip, dobre? Lepšie sa vám bude to víno piť, ako to sú také veci veľmi abstraktné a smutné niekedy. Že manželia po 40 rokoch sa milujú v posteli a nie sa urobiť. A po pol hodine on zlezne teda z tej ženy a hovorí, drahá, ty si už nevieš na nikoho spomenúť. Takže ono to fakt takto v živote aj funguje. No si zoberte, že 40 rokov spolu, však to je výdrž ohromná, to si musíte na niekoho spomenúť. Ja mám otázku. Prečo niektorí muži toto nemajú a sú pritulní? Alebo prekonávajú sami seba, že chceli by sa odvrátiť a mať kľud? Môj frajer je pritulný. Non-stop. Šťastné to ženy? Že nemala som so žiadnym frajerom, podľa mňa toto, že sa nejako... Veľkú... Alebo som im nedala možnosť sa odvrieť. To je druhá vec, že keď teraz odídeš, už sa nevracaj. Keď teraz odídeš, už sa nevracaj, potom už nemôžete odísť. No, ja som mala bežne takúto skúsenosť tiež, že väčšina z tých mužov, s ktorými som mala sex, tak boli takí, že po tom styku sa akože nehrnuli do toho objímania sa a do nejakých takýchto prejavov. Ale teda
Neviem, no zaujíma ma to, že prečo niektorí muži to tak majú a niektorí sú v pohode a potom styku sú prítulní. Každý sme iný. Sme iný. Možno chcú ďalší styk. To je, možno tam nie sa dostanú, nie je frekvencia, hej, že koľkokrát, ja mám pacientov, ktorí sa mi pochvália, teda neverím všetko, čo hovoria, ale akože má za sebou 3-krát orgazmus, alebo majú to 5-krát za noc. Ale zase na druhej strane viem, že aj moji kamaráti niektorí, akože, ktorým verím, sú takí, ktorí majú ten styk a potom už sú v pohode a sú takí, ktorí proste majú jeden styk, potom druhý styk, tretí styk, štvrtý styk, aj keď si myslím, že to už není žiaden požitok, lebo však predstavím tie sliznice dochádza k ejakulácii, tam už není toľko toho, takže vlastne, ale určite sú aj takí, ktorí sa túlia, možno, že ešte niečo chcú. Dobre. No, pýtali sme sa teda v tých našich anketách aj to, že ako sa teda cítia muži, keď majú problém s erekciou. Medzi odpovediami prišlo. Väčšinou ono je to aj spôsobené stresom a potom, keď to nejde, tak mám ešte väčší stres a potom už to vôbec nejde. Cítim sa sklamane a znechutenie. Cítim sa, že starnem. Ožrato. Väčšinou to je iba, keď mám vypité, takže úplne normálne. Nie každý deň je nedeľa. Trochu smutne, ale športovo. V strese, ale viem, že je to normálne a musím preto od nej cítiť, že to berie v pohode. Nepríjemne a nechcem žiadnu ďalšiu sexuálnu interakciu. Aj majster tesár sa utne. Cítim sa ponížene, cítim sa ako chudák, nepoužiteľne, nahnevanie, menej cenne, pokazanie, zdevastovanie. Predpokladám, že to boli rôzne odpovede. Áno, toto nenapísal jeden človek. Chvála Bohu. Všetky dokopy. Ja som sa opäť zlakol. Ja. Chudáčik. Nezaslúži si ho tá, čo si ho nepostaví. Toto som dneska nadávala nahlas škaredo v kaviarni, keď som toto vypisovala, že what? Nie, povedala si chudák jeden. Tak, presne tak sa ja bežne vyjadrujem. Že nezaslúži si ho tá, ktorá si ho nepostaví, mi príde tak strašne degradujúce pre tú ženu a je to aj určite aj o tom mužovi, nie je to len o tej žene, sú dvaja, ktorí tam majú sex a príde mi to strašne také, ako si to nazvala, toxicky maskulínne a ja neviem čo, že fuj. Čakala som, že nebudete so mnou súhlasiť. Nie, že nesúhlasím, som tak blízko, že musím súhlasiť s vami, ale chcem povedať jednu vec, že jednak zareagujem na tú, že ožrato sa cítim a toto všetko, tak toto by bolo možno na policajný zbor zaujímavé, že by zisťovali hladinu alkoholu podľa toho, čo sa postavím alebo nepostaví. Hej, nemuseli by mať trubičky. Hej, ale... Ja som si tak predstavil takých sexy policajtov. Úplne môžeme začať takúto vec. Druhá vec je toto. To je zase maskulínny a feminínny princíp. My sme tie hlavy. Hej, chlap musí byť hlava, lebo potom nefunguje nič v domácnosti. On musí byť ten, ktorý proste tá domácnosť stojí na ňom. Ale, a preto ja to vyčítam mnohým ženám, ktoré chcú byť hlavy v rodine. Nie, že by som nejak podceňoval ich schopnosti, manažerské a neviem aké. Ale vy ženy máte jednu úžasnú vlastnosť. Keď chcete, tak si s nami urobíte, čo chcete. Lebo ste ten krk. A tam je ten, čo ste hovorili, že ktorá si ho nepostaví, tak si ho nezaslúži. To vzniklo len na základe toho, že potom on niekam išiel a tam bol ten krk a zistil, že keď to robí nejakým iným spôsobom, tak to funguje, lebo doma mu to nefungovalo. Len ten feminínny prístup, nezabúdajte na to, vy ste krásne a ste na to, aby ste nás manažovali. Ale nie je to vždy len o nás. Môžem byť aj v pradelku a postaviť si niekde na hlavu a nevždy sa mu postaví, keď on má nejaký problém. Takže to nemusí byť iba o mne. Tak to vyhodie z roboty, alebo... Áno, tak môže mať aj on, môže byť v strese, alebo nevyspatý, unavený, cukrovka. Alebo chodíte tou prázdnu často doma, no a to je potom už z toho stane taká, viete. No inak. Ja skôr bez pradla úplne, že môj frajer zase niekedy to nepoviem v jednej časti, že jo. A to je ďalšia vec, bez toho prádla. Ja som tiež nudista, ja to mám tiež rád, hej, ako v pohode, chodím na nudistické pláže, však som už povedal, že v Bulharsku som bol, ale bol som aj potom ešte, nebol som len v Bulharsku pred 25 rokmi, ale chodím, ale viete, a to je zase o tej predstavivosti, viete. Všetko je to o tom, že Svierák vo filme Kólia, ktorý ste asi videli, to krásne tam v jednej scéne popísal, že išli dvaja muži, ten Svierak a ešte s niekým autom a pred nimi išla taká kočka.
napasovaná a ten jeden hovorí, to je ale sexice. A tak prešli, tak ten jeho kamarát sa tak otočil a hovorí, no řeknu ti zepředu nic moc. A Svierak hovorí, ja mám pořád zezadu, pro mne je pořád hezká. To znamená, niekedy predstavivosť je viac ako realita, hej? Preto niektoré ženy používajú prádlo aj... Je to indikátor, že niečo nie je v poriadku, viem, že tedy musím zvolniť. V tom momente, keď sa to stane, sa cítim trápne, ego sa zbalí a odchádza preč. Muži. Ego sa zbalí a odchádza preč, no priateľka ho vždy chytí a zastaví. Ego alebo penis? To je to isté. V našom prípade. Cítim sa, ako by som zlyhal ako muž a potom prišlo, ani mne sa občas nechce vstávať do práce, takže ho chápem. To bola chytrá. Ako sa volá? To bol on. To bol nejaký muž. Ako sa veľmi volá? vtipný. No a potom máme otázočky. My sme vám ich aj poslali, ale verím, že ideme cubidu všetko. Čo vplýva na rýchlosť a kvalitu ejakulátu? A tu moja otázka znela, či rýchlosť znamená akože keď to vystrelí, No. alebo... Jak som tam mala to druhé? Rýchlo spermí? Že ako rýchlo sa urobí, hej? Áno, ako rýchlo sa Podľa urobí. mňa Tak... to mysleli tak, že ako rýchlo to strieľa. A kedy dojde k ejakulácii? Asi tak to mysleli. Ja tak som, Áno, áno. tak som to ja pochopila. No. To je tiež podľa toho, aký je ten chlap nadržaný svojím spôsobom. Na druhej strane zase, ako tá žena je schopná ho toto vydraždiť. Stimulovať, presne tak. Ale tam není sú nejaké tieto. Sú takí, ktorí vydržia hodinu, potom sú takí, ktorí vydržia 5 minút. A potom je takzvané, čo je z hľadiska medicínskeho problém, je tzv. Predčasná ejakulácia. A tam není ani problém v tom, že ten chlap by sa neurobil, sa urobí ten chlap, aj tá dáma sa môže potom urobiť, ale tam je niekedy potom problém otehotnením, pretože tá ejakulácia dojde skôr k ejakulácii, než on penetruje, vojde. A tým pádom nemá šancu ju oplodniť. Áno, tú ženu. Takže dostaneme sa k celej tejto časti, lebo to je... sa to tu riešilo. Často prišla otázka, prečo chlapi majú ranú erekciu? Čím je to spôsobené? No to je jednoznačná odpoveď. Hladina testosterónu má cirkadiánny rytmus. To znamená, behom dňa sa mení a najvyššia hladina testosterónu je medzi 3. 6. hodinou ránou. To znamená, že niekedy tie erekcie prespíme a niekedy ich neprespíme a zobudí sa niečo skôr ako my, ale väčšinou počas toho bývajú erotické sny a pokiaľ sú to mladí chalani, ktorí neonanujú a nemajú styk ešte, tak vznikajú polúcie. Polúcie znamená, že je odchod aj semena. Mokrý sen. Mokrý sen. Tam aj Ja som sa chcel spýtať. Existuje teda, počul som také legendy, že akože ranná stojka je teda veľmi zdravá. Je to akože nejaký dôkaz toho zdravia, dobrého zdravia? Áno, jednoznačne. Keď ste unavení, pozrite sa, zase, ja to vidím skôr na tej klinike, než v svojej praxi, lebo však tam mám väčšinu teda pacientov starších a s inými problémami, ale je to vidieť tam na tej klinike, že keď sú muži unavení, tak klesá aj kvalita spermií. To znamená, že pokiaľ vy ste, to je to, čo sa všade hovorí, že oxidačný stres, a sa všetci sa ma pýtajú, že či má prestať fajčiť, či má prestať nosiť úzke nohavice, či má prestať chodiť do sauny a neviem čo všetko. Pozrite sa, naši starí rodičia pili, fajčili a mali deti a deti. Ale nežili v tom, čom žijeme dneska my, hej. Požičky, banky, robota, čo bude. To znamená, že keď je on v strese, tak ani oplodniť sa nedarí, lebo je kvalita spermí menšia ako v tom kľude, to znamená, keď je v pohode. Odídu potom na 2 týždne na Seychely a vrátia sa tehotní. A je to skutočne s týmto. U žien to je ešte markantnejšie, napríklad športovkyne, alebo ženy, ktoré trojfázovo trénujú, alebo modelky, ktoré furt cestujú, diety a stres, tak im sa zastaví ovulácia úplne. Prestanú mať úplne ovuláciu. To je preto, že prírodu neoklameme a príroda si hovorí, teraz oni dieťa mať nemôžu. Kto ho bude vychovávať? Ten chlap furt lieta niekde, je furt v strese, ona je modelka, furt iba diety drží. Toto sú dvaja jedinci, ktorí sú schopní vychovávať dieťa. A to je príroda, to nie sme my. Môže dokoľvek na to čokoľvek namietať. Je to tak. To znamená, že treba si fakt uvedomiť, že či už je to sexuálny život, tak by malo to byť v pohode. Obidvaja máme na to chuť, alebo sa máme radi a proste
nemôže to byť, že v stredu, aj takých som mal kamarátov, ktorí mali sexuálny styk v stredu. Poslali deti do kina a oni mali každú stredu styk. No ja si to neviem predstaviť, že by som to plánoval, že v stredu medzi 12. a 2. bude mať styk, ale sú proste takto. A druhá vec je tá, že tú prírodu neoklameme. Proste, ako náhle nie sme v pohode, tak sa to nedarí. A sexualita predovšetkým slúži k rozmnožovaniu. To, či chceme, alebo nie. To znamená, že ak absentuje tá ranná erekcia, tak treba zisťovať, že čo sa deje. Ak je to dlhodobé a ak sú tam potom ešte aj iné poruchy, to znamená, že nie je dostatočná tá erekcia, povedzme podľa styku, tak tam treba testosterón z krvi vyšetriť, že či nie je nízka hladina testosterónu. Na ten testosterón, páni, vplýva vo vašom v tom veku do tej 60-ky možno hlavne šport, aktivita telesná, pretože my sme bojovníci a boli sme zvyknutí na to, že sme bojovali a adrenalín stúpal. A teraz to robíme vo fitkách, alebo tuto som videl páni, jak behajú, ktorý nám vstupne adrenalín, vyplavujú sa endorfiny, o tom asi niečo ste počuli a viete, a endorfiny produkujú testosterón. To znamená, že to všetko je na seba naviazané. Dokáže erekciu ovplyvniť užívanie marihuany? Každá droga časom môže poškodzovať cievy. A erekcia je okcia, potom je tam taká jedna otázka o tej kosti, tak to sa potom tam k tomu dostaneme. Tak každá erekcia je cievna záležitosť. Hej, to, že ten penis sa postaví a je pevný, je to, že sa tam nahrnie krv, tie cievy sa stiahnu a tú krv stadiaľ nepustia. Áno, to prišla otázka, ako to môže byť také tvrdé a nie je tam kosť? A toho som si pripravil pre vás zase jeden zážitok ešte z mojich školských rokov, keď som študoval medicínu a to sa koloval taký vtip, že prišla medička na skúšku z anatómie a ten skúšajúci anatom sa jej pýta: slečno, to bolo v Čechách, v Prahe, slečno, jak by ste pitvala penis? A ona sa tak zamyslela a hovorí, no tak ja bych rozřízla tú kúži a tú kosť bych vyndala. A on povedal, tak slečno, skúšku z anatomie nemáte, ale toho kluka se držte. No ale s týmto potom súvisí ďalšia otázka, ktorá prišla, že čo sa stane, keď sa penis zlomí v úvodzovkách? Áno, môže sa zlomiť, ja som videl za svoju prax zlomený penis. Býva to väčšinou pri takom náruživom sexe, pretože keď je tá erekcia tak pevná, lebo tam sú no už to tam vysvetlím, sú tam tzv. Kavernózne telesa. V tých dvoch častiach penisu bočných sú kavernózne telesa, ktoré sa naplňa tou krvou a je tam taký obal, ktorý je veľmi pevný za normálnych okolností, ktorý to drží, ten penis, že nepustí. A v podstate takú istú časť, ako nám trčí v rozkroku, tak taká istá časť nám ešte máme vo vnútri. To znamená, že tým, že sa tie dve časti, že sa to naplní narovna, tak tá spodná časť, tá mäkká sa postaví a vlastne máme erekciu. A keď sú takéto vášnivé sexuálne hrádky, tak to som videl, sa môže natrhnúť ten penis vyslovene. To je operácia, to sa musí hneď operovať samozrejme a potom bývajú často potom aj poruchy erekcie, lebo on sa vlastne roztrhne sa ten obal, ktorý drží tie telesa. Dobre, popojedem, prosím. Ale môže sa práve, že stať niečo takéto, ani nie, že možno, že natrhnúť, ale nejak poškodiť penis práve pri nedostatočnej erekcii? Nie. Tam nie, lebo to je to ohybné a mäkké, je to elastické. Tam nie, no tak... Predstav si žížalku? Nie, mám taký v hlave taký príbeh. No, tak poď. Daj nejaké pikantérie. Mala som na sex s jedným chalanom, tak tiež sme niečo, čo to požili ráno o 5:00, dopotený, hnusný, lepkavý na grejpe v stane. Menej detailov. Nemenovať. A tiež sa tam, že tiež bolo také, že no ani sa mu pre nepostavilo, lebo však veď to už bolo, že neviem čo. A on mal potom vtedy pocit, že ja som si na ňo nejako, že zle sadla, alebo niečo, práve že tým, že mu úplne nestal. On mal potom pocit, že ho boli penis a išiel vlastne s tým aj urologovi. Nič mu nebolo samozrejme, ale bol taký, že sa akože bál a že či to bolo práve, že tou nedostatočnou erekciou. Bol na vás urazený. Išiel k doktorovi si pre potvrdenie. Mohlo, samozrejme sa môže aj, ale čo, keď ste sa pýtali na tú ruptúru, po latinsky sa to volá, že ruptúra penisu, tak je to nie je zlomenina, lebo však tam tá kosť není, ale roztrhne sa tá tunika, alburgina, ktorá drží ten penis. Ja mám hrozne dobrú vizuálnu predstavivosť a hrozne mi to trhá srdce, keď si to predstavím. A to nemáš ani péro, hladko. Trhá ti to srdce tak, ako sa trhá penis.
Daj pokoj už, prosím. Mali by muži robiť cviky pánového dna? Existuje vôbec niečo také ako cviky pánového dna? Áno, existujú cviky, väčšinou ich robia ženy, keď majú inkontinenciu. Áno. To je najčastejší cvik, najjednoduchší cvik pánového dna je teraz, kým dopijete tie poháre, tak stiahnete zadok a držte ho. Alebo držte ho a potom pomaly ho pustíte. Nie naraz, ale pomaly. To znamená, že stiahnete... Miška, robíš to, jak zadok. to je, že? Všetci to stiahujeme, nie? Stiahnete. Všetci to tu skúšajú. Je to preto, že tie svaly, ktoré sú okolo konečníku, sú aj okolo penisu u mužov a u žien sú okolo močovej trubice a to znamená, že oni, keď stiahnete ten konečník, sa stiahnu aj tieto svaly a trénujú sa, hej? To je takisto, ako keď vyjáte činku. Takže keď idete v autobuse stiahnuť, teraz jednu zastávku držať a pomaličky pustiť. Toto sme mali vlastne Teraz celú neviem, či sa mi epizódu. točí hlava, alebo sa kýve loď. Kýva sa loď. Toto sme mali celú epizódu vlastne s našou gynekologickou fyzioterapeutkou o pánovom dne, ale teda otázka znela, je to aj pre mužov dobré na zlepšenie erekcie? Áno, Môže to pomôcť, hej? áno. Existujú na to aj nejaké špeciálne prístroje alebo niečo? Že, lebo my ženy máme guličky, hej, tak to do toho mierim, že my ženy máme venušené guľočky, ktoré nám pomôžu robiť také golové cviky a môžeme cvičiť pánvové dno. Je niečo pre mužov také? Na druhej strane aj muži môžu mať erogené zóny v oblasti konečníka. No, to som presne chcela povedať, že áno. my tu dnes teda pre vás máme, rozdávali sme vám tombolové lístky. Máme tu presne, že pre ženy hlavná cena sú tieto venušine guličky, ktoré sme už v minulosti aj spomínali, epizóda o pánovom dne, odporúčam. A pre mužov tu máme také, že stimulátor prostaty. Je toto niečo, čo napríklad pomáha so zlepšením tej erekcie? Prostata je pohlavná žľaza. Vďaka prostate teda jednak ejakulujeme, ale je tam hrozne veľa neurogénnych zakončení, ktoré môžu pozitívne pôsobiť. Samozrejme, že je tam penetrácia do toho konečníku cez ten zvierač, nie je možno niekedy príjemná, ale samotná prostata, ako dráždenie, masáž prostaty môže viesť k erekcii, dokonca aj ejakulácii môže viesť takej pomalej. Ja som ešte mala otázku, keď sme v tejto oblasti. Zadku. Áno. Keď sme v riti. Som to podal v zadku. Musela tak... som. Čo taký prštek v zadku? Má toto nejaký taký stimulačný efekt a pomôže toto napríklad erekcii, keby niekto sa bránil používaniu hračiek? Pokiaľ to není nepríjemné tomu pánovi, tak... Pokiaľ o tom vie, hej? Pokiaľ to nie je nečakané, len to v kuchyni. Tak áno, vyskúšajte to je v kuchyni, ale nie, pokiaľ to nie je príjemné, ja si myslím, že takisto ako muži majú erogené zóny aj na bradavkách mnohí, a tiež nie sú to typické akože erogené zóny muža, ale ušné lalky, bradavky, konečník, všetko. Čo sa dohodnete a to je k tej téme toho, že treba skúšať. Častým sexom sa erekcia zlepšuje či zhoršuje? Jednoznačne zlepšuje. No lebo to je sval, to sa posiluje, že? Nie, mňa milujú moji pacienti, muži, preto, že každému hovorím, vy musíte piť veľa piva, aby ste si preplachovali obličky a mať pravidelný sex, to znamená, čo dá, koľko to dá. A oni mi vždycky povedia, pán doktor, napíšte mi to do papier, tú moju starú, napíšte mi to pre tú moju starú na papier. Recept. Pomáha vibračný krúžok na posilnenie alebo vyvolanie erekcie? Ja myslím, že áno, ale zase hovorím, to je na tom, ako je ten muž konzervatívny, viete. Mm-hmm. Sú muži, ktorí ani orálne nechcú, alebo nemusia mať. Ale hej, nejsú. Sú. Tak teraz, viete, chcel by som urobiť štatistiku, ale sa nespýtam. Ako často sa ti stalo, že nejaký muž odmietol? To ja práve že z rozprávania a dokonca mi to hovorili ženy, že muži, s ktorými oni chceli mať nejaký takýto, že orálny sex, to odmietli, pretože im to prišlo špinavé a že sa s nimi potom nechceli boskavať. Napríklad. Toto sme aj riešili v epizóde, že vlastne muži odmietli dať po orálnej stimulácii žene pusu. Ako po orálnej stimulácii že s partnerom. Či... Áno. Že žena stimulovala partnera a že odmietol dať potom pusu. Tak mali dať pusu niekde inde, no tak... Áno, rozumiem. Alebo mať pri posteli
pohár vody. Ale čo sa týka tej špinavosti, ani nejde možno, že o to, že je to špinavé, že ona je špinavá, ale je veľa mužov, ktorým príde... Ich penis špinavý. nie, že ktorým príde to, že keď ich žena orálne uspokojuje, že to je pre ňu degradujúce. Áno, tak som to myslel. Áno. Zle som sa vyjadril, pardon. Prepáčte. Môže zadržiavanie ejakulácie spôsobiť zdravotné problémy? Oddialuje to, aby vydržal dlhšie? A nie, pokiaľ potom dojde k tej ejakulácii, lebo jedna z príčin tzv. Testalgie, alebo bolesti semeníkov je to, že... Modré gule? Blue balls. Neviem hovoriť teraz, ale to je jedno. Som úplne mimo. To je mimo, dievčatá majú nejaké, potom na to vysvetlia, ale ja som chcel niečo iné povedať. Ja som chcel povedať, že pokiaľ je stimulácia, tak sa začnú pripravovať, zase sme v prírode, začnú sa pripravovať spermie na vystrieknutie s tým ejakulátom. A tie spermie sa pripravujú do nadsemeníkov. V semeníku sa nám tvoria a v nadsemeníkoch, ktoré si vieme nahmatať nad tým semeníkom, tam sa pripravujú na to. A keď už máme teda tú draždenie a už teda to postavené vtáka a ja neviem čo všetko, tak začne sa tie spermie tam hromadiť a pokiaľ potom milostivá povie, že tak a dosť, ty sa dívaš tamto na obrázok svätej Helenky a so mňou sa miluješ a vás vykopne z postele a on si to neurobi na záchode sám, tak to tam začne bolieť. Lebo je to tam nahromadené. Volá sa to oficiálne po anglicky, je preto výraz blue balls, po slovensky modré gule. No dobre, tak som sa zároveň neučil. No oni to spomínali v súvislosti tu Hot to Handle reality show, že ak nemali dlhšie sex, tak vlastne, že tým, že nemohli masturbovať a tak. To zase nie. Keď má ten muž pravidelný sexuálny život a potom nemá z nejakého dôvodu dlhšie sex, neviem si predstaviť, prečo by nemal, však máme zdravé ruky, ale napríklad farári, mnísi, takí tí, ktorí to fakt dodržujú, tak čo sa nepoužíva, to zakrnie. To znamená, že spermie sa tvoria, ale súčasne zanikajú. Ako tam není, že teraz sa nám tvoria spermie a teraz, keď nemáme ejakuláciu, tak budeme mať blue balls až po kolena. Hej. Proste oni aj zanikajú. Keď určite majú svoju životnosť a pokiaľ nedojde k tomu, to je aj s plodnosťou. Sa ma všetci pýtajú, že koľko musí mať pohľadnú, aby som mohol dieťatko urobiť, tak kedy budú najkvalitnejšie spermie? 24 hodín celý život. 80-ročný chlap môže mať dieťa 2-krát denne, ak má erekciu a dokáže mať... To znamená, že nám sa tvoria a máme 2 semeníky, takže stále sa tvoria tie spermie a buď zanikajú, alebo teraz sa dostávajú von. Ale pri takej dlhodobej abstinencii z tých religióznych dôvodov, alebo ja neviem akých, sranda, keď máte farára, vám príde na kontrolu, na preventívku a teraz ja sa pýtam, že močenie tak a pohlavný život, ale ja som farár. No ale ránu erekciu máte? No to mám. No tak, čo s tým? Nepokračujete? Ja tiež chcem vedieť, čo ten farár na to. Stačí. OK, zakončujem tému erekcie s otázkou, okolo akého veku prichádzajú tieto problémy a ako im predchádzať? Základná téza je, čo sa nepoužíva, zakrnie. Veľa odpovedí mužov je to, že ja by som aj, ale manželka už nechce. To sú takí si starší, hej. Manželka nechce, manželka je onkologický pacient a neviem čo všetko, nemôžem. A to je to potlačenie toho nášho poligamie, by som povedal, a tej vernosti, ktorú vlastne táto doba priniesla. To je fajn, že sme verní, aj že milujeme, ale on by ešte mohol mať sexuálny život, ale už vlastne ho nemá, pretože chce byť verný tej svojej partnerke a ona je buď chorá, alebo odmieta sex a neviem čo všetko. To znamená, že potom, keď ako sa veľmi lepšie už poznáme, tak on povie, že ja si to občas sám niekde tam toto, hej, a je to v pohode. Ale začnú prichádzať problémy také tie, ktoré sa musia seriózne riešiť s vekom. Samozrejme, klesá hladina testosterónu, my muži máme tiež andropauzu, tak ako máte, poteším vás teraz ženy, nie len ženy majú menopauzu, ale my muži máme andropauzu. Tá andropauza neznamená len zníženie pohlavnej apetitu a chute, ale znamená aj to, že ten testosterón, keď klesá, tak sa nám začne vypávať vápnik z kosti, začne nám byť nervózny, odporný, hnusný, spotený a to všetko je príčina toho, že máme málo testosterónu, teda v veku už takom vyššom. Nie v mladom. Ja mám pocit, že ho mám teraz.
No a ako im predchádzať? Písali teda viac, že treba zdravú životosprávu, treba, vlastne je to psychika, teda je to v hlave, treba tréning robí majstra. Ešte je niečo, čo by mali muži robiť, aby vo vyššom veku nemali problém s erekciou? Čo môžu teraz mladí muži robiť? Tak mladí muži musia súložiť intenzívne, ale treba športovať, už som tu hovoril o adrenalíne, o testosteróne som hovoril. Isté, keď sa udržíte v kondícii, no keď má niekto 120 kg, potom má cukrovku, potom má vysoký krvný tlak, berie na to lieky, niektoré lieky znižujú, samozrejme. Tak, ak sa pýtali na tú marihuanu, tak marihuana, neviem konkrétne, s tým nejaké skúsenosti veľké nemám, nikdy som sa nerozprával z tých odvíkačiek, ako je to s tými pacientami, ale lieky určite znižujú, hej. Lieky, čo sa berú na tlak, znižujú potenciu. To znamená, lieky na cukrovku, diabetes, to znamená, že treba, keď aj sú potom nejaké problémy, tak sa poradiť s tým lekárom, čo môžem robiť, kde moja kondícia ešte má hranice, ale ja si myslím, že ja mám pacientov, ktorí v 70-ke si chodia pre Viagru a mám chalanov, ktorí, tak ako som tu hovoril, že 2-krát do mesiaca, čo je pre mňa nepochopiteľné. Chytím sa slovička kondícia a premostujem k téme výdrž. Pýtali sme sa, si spokojný so svojou výdržou pri sexe? Tak najviac odpovedí prišlo, mohlo by to byť lepšie, skoro 1500 chalanov. 1200 povedalo, áno, je to super a 218 som veľmi nespokojný. Chodevajú aj s týmto, či to tak nejako spolu súvisí k vám? Nemám problém s erekciou, ale mám problém s tým, že nevydržím. Je to... Mne to ide, ja mám môj talent, ak by niečo bol talent, tak dávať otázka je, že otázky, že nakoľko s tou partnerkou zohratí, by som povedal, lebo je kopa žien, ktoré prežijú svoj život a nevedia, čo to je orgazmus. To si nemusíme tu vôbec nahovárať. Ona žije v nejakom vzťahu a myslí si to, čo prežívala celé roky, že to je orgazmus a potom naraz zistí, že potom si objedná Lelosa na 2 a... No, napríklad, alebo proste niekde sa stane, že zakopne a zistí, že orgazmus vyzerá inak. To znamená, že aj to vydržal, tak ten chlap sa urobí, viete, ako zase hovorím, je to konzervatívna, alebo je to maznáčik, ktorý sa bude s vami hrať hodinu, 2 hodiny aj celú noc, alebo potom je to chlap, ktorý príde, splní si svoju povinnosť a ide pozrieť fotbal. Takže ťažko povedať, či to je nejakou výdržou, tam není nejaký časový interval, ktorý je ideálny. Lebo pokiaľ vy dosiahnete orgazmus, on dostane orgazmus, tak možno aj 5 minút stačí na to, aby ste boli šťastní. Presne, to nám vlastne aj hovorili. Tiež sme sa pýtali, že mal si niekedy, alebo teda mal partner problém s výdržou, tak tam je nám viac ako 3000 povedalo, že áno, stalo sa. Takže majú s tým akože aj mladí. Ak áno, ako si to riešil? Snažím sa riešiť zásadou she comes first. Venujem sa partnerke alebo teda partnerovi inak ako penetratívne, lebo viem, že pritom nevydržím. Vo všeobecnosti je slabá výdrž frustrujúca, skúšal som už všeličo od obriezky cez cvičenia a iné návody. Raz som bol dokonca odhodlaný ísť na antidepresíva, lebo vraj tie oddiaľujú ejakuláciu. Našťastie som si to zhodnotil a rozmyslel. Stále som tomu neprišiel na korienok, jednoducho nevydržím dlho. Ale dá sa s tým žiť, treba si to uvedomiť a spraviť všetko preto, aby aj tá druhá strana bola spokojná. Potom tiež vlastne prišlo, že sú na to také cvičenia. Pri masturbácii pred vyvrcholením prestanem, po chvíľke zase začnem a opakujem po sebe niekoľkokrát. Riadne to pomohlo, sex bol potom dlhší, niekedy aj o 15 minút, ktoré boli rozhodujúce pre partnerku. Sú takéto cvičenia? Toto posledné, s tým súhlasím, to je to, čo som hovoril, že to máme v hlave, hej, že proste začať trošku myslieť na niečo iné, ale tak to vyžaduje, aby ten človek bol vyrovnaný sám so sebou, sám seba dobre poznal, lebo to nie je jednoduché, hej. Proste, keď sa blíži orgazmus, aby som teraz spomenul si na šéfa alebo na výplatnú pásku a chvíľu to oddialil a pokračoval ďalej, hej. Ale sú takí jedinci, ktorí to dokážu, ale potom existuje jeden veľmi jednoduchý manéver, čo málo ľudí pozná, a to hlavne pri tých predčasnej ejakulácii sa doporučuje, keď už teda ide, a to môže robiť partnerka kľudne, keď proste už vidíte, že chytiť ten partner koreň a tvrdo, ale bolestivo zatlačiť. Hej, on vykrikne au, ale nie, ale pokračuje ďalej, viete, to nie je nič, to nie je ako, že mu zlomíte alebo čo, ale proste ale
povedzte mu to. Nemusíte to akože ten prst do zadku v kuchyni, hej. Lebo Chytám koreň. To môže byť dosť frustrujúce, keď... Viete, to je dosť frustrujúce, keď som večer v chladničke a niekto mi prišiel zo zadu a mi strčí prst do zadku. Viete, to ne, to by... Sa mi nikdy otočí chrbtom. Podľa mňa tie nahé babky sú akože lepšie. Áno, presne to nám prišlo, že je dôležité myslieť na niečo iné, aby človek vydržal dlhšie, ako predĺžiť výdrž bez toho, aby partner musel myslieť na svoju holú babku. No, to sú tí trénovaní. A mne to také potom príde, že keď si niečo iné predstavuje, takže tým pádom nie je so mnou v tom danom momente a neužíva si to dobre, keď musí chudák myslieť fakt na iné veci. Ale on myslí na kadečo, keď je s vami, ale miluje vás. Bullshit. No, mňa by zaujímalo, že keď príde v tom sexuálnom styku k tomu, že ten partner sa snaží to oddialiť a potom to oddiali až príliš a už nemôže potom ejakulovať. Potom nastupuje tá veľmi nepekná téma, čo tu bola, že ktorá si ho potom nepostaví, tak má smolu. To znamená, že viete, to musíte byť... To musíte, ale hovorím, to je otázka zase s tým partnerom, o takých veciach by ste sa mali baviť, viete to, ako keď keď ja som vegetarián a vy mi varíte každý večer mäso, tak ako, sorry. Mhm. Teda bavili sme sa, že ak si mal problém s výdržou, ako si to riešil, tak ďalšie bolo, že stačí dať viac kôl, keď je prvé krátke, ostatné sú hneď lepšie. To prišlo často, že keď to proste prvýkrát bolo krátke, tak ideme teda znovu po chvíli. Dýchaním. Toto niekto napísal, že mu raz povedala nejaká baba, že vraj je strašne stuhnutý a že nedýcha. Predýchať. Áno, že dýchaním. To je všetko o psychike, viete. Môže to úplne padnúť. Uh-huh. Kondomy s oddialovacím lubrikantom, benzokainom. Kondom je len... Ten benzokain, neviem, či jemu pomôže veľmi, ale kondom je tým, že vlastne nie je tam kontakt z tých slizníc, hej, tak ten kondom niekedy môže byť... Áno, taký... keďže má kondom, tak mu vlastne tak sa troška menšia citlivosť áno, a tým pádom vydrží dlhšie. Je tataránku s obalom. Áno, tak toto sme mali viac. Benzokain mi inak znie jak nejaká mandragora z Harryho Pottera, alebo niečo také. Predhonkanie teda pomôže. Prestrihnutie úzdečky. Áno, to sa robí často prvý krok, keď... Niekedy dvakrát. Keď máte predčasnú ejakuláciu, tak to môže byť príčinou toho, lebo tá úzdička dole je veľmi dráždivá. A okrem toho, že sa môže pri tom styku natrhnúť a krváca, lebo tam je cievka vo vnútri a to vyzerá dosť drasticky, lebo to tam strieka, ono sa nevykrvácate, ale strieka to, tak je to jedna z prvých krokov, keď má chalan predčasnú ejakuláciu. Dvakrát, keď sa to urobí, tak už je to potom do smrti. Hej, potom ešte musíte ísť na obriezku. Áno, obriezka tu bola, že teda obriezka pomáha. Obriezka nemusí pomáhať veľmi. To je taká predstava o tom, že keď si nechá chalan urobiť obriezku, takže bude mať menej draždivý žalúď, ale to nie je to. Chvíľu trvá, kým si ten žalúď zvykne na tie trenírky a to všetko ostatné, lebo predtým bol zakrytý to predkoškou a potom už chvíľu to jemu trvá, ale potom si myslím si, že nemá to žiaden vplyv na sexualitu ani na výdrž. Či? No ešte neviem, do tretieho štádia som sa ešte nedostal, mám akože strach. Ale musím to urobiť, no. Potom máme tréning robí majstra, teda častejší sex pomáha na zvýšenie výdrže. Začal som sa normálne stravovať, kúpili sme vibračný krúžok, skúšali sme teda všelijaké spreje a gely na necitlivenie, prerušovaný sex a zakončilo to samozrejme, stačí myslieť na niečo nechutné, na kolegu, na babku, na cesnakové langoše. Mňa by cesnakové langoše vzrušili. A tam ešte bola nejaká otázka s bobalkami, to sa mi veľmi páčilo. Áno, to bolo lebo tie cesnakové langoše sú tiež dobré, ale tie bobalky sa mi tam hrozne páčili. Bolo, že... Čo povzbudzuje, ktoré jedlo? Bolo, že existuje nejaké jedlo, ktoré ak by som zjedol, potom by som vydržal dlhšie, napríklad bobálky. Tak ja som si musela googliť, čo sú bobálky. Tak bobálky sú také sladké makové veci. No, bobálky sú, vy nemáte na Vianoce bobálky? To sa robí, kúpite si také cestovinové, alebo sa rožky nakrájajú, zalejú sa teplým mliekom a mak sa na to dá, to sa je na Vianoce. A tento pán pravdepodobne má sex len na Vianoce, lebo keď bobálky, tak keď mu bobálky robia dobre, tak asi každé Vianoce má kvalitný sex. Bobálky, áno. Pýtali sme sa ešte aj na to, tiež zase pri týchto otázkach. Stratila som sa, moment.
Pýtali sme sa na to, že či zažili naši muži alebo teda ich partnerky problém s predčasnou ejakuláciou. Koľko percent si myslíte, že toto rieši? Ja si myslím, že dosť. Nerobil som štatistiku, ani žiadne štúdie o tom asi nie sú, lebo však zistila to, kto vám povie, že má predčasnú ejakuláciu. No tak to sa dozvie až potom, keď sa konkrétne začnete pýtať, alebo že prečo, alebo ako. Ale myslím si, že dosť. Ja dokonca si myslím, že čím je mladší ten človek, muž, tak má skôr pretože tá zrušivosť je väčšia, rýchlejšie sa vzruší, a tým pádom aj dojde rýchlejšie k tej ejakulácii. A preto starší páni sú tak obľúbení u mladých žien, lebo vlastne už tam im to chvíľu trvá. Dobre. Tak bolo to 46% teda respondentov. Čiže zhruba okolo 1900 ľudí, že áno, stalo sa alebo stáva sa. A nie, nemajú s tým teda žiadnu skúsenosť alebo nezažili to 54%. Ale my máme také publikum, že možno, že tam boli aj nejakí mladší, ktorí ešte nemali vlastne sexuálny styk. Potom sme sa pýtali aj na to, že či ejakulujú iba pri penetrácii, alebo len pri ručnej stimulácii, alebo len pri orálnom sexe, alebo teda vždy pri všetkom. Tak prevažná väčšina teda označila, že vždy pri všetkom, niektorí iba pri penetrácii a potom ale bolo zopár aj takých zhruba 200 ľudí, že len pri ručnej stimulácii a menej ako 100, že len pri orálnom sexe. Písala nám jedna baba, že jej frajer, partner sa teda neurobí pri sexe a musí sa vždy dorobiť rukou. Ale ja som mala raz jedného partnera, ktorý sa takisto neurobil ani pri sexe, ani orálne a že tiež maximálne sám seba rukou. Že sú rôzni ľudia. Ale to je zase, viete, keď si zoberiete antikoncepciu, že nie je vždycky ten sex o tom, aby sa počalo dieťa. Nie každý môže znášať kondóm. A nie každá žena musí brať antikoncepciu a vlastne jeden z tých najjednoduchších, hlavne u partnerov, ktorí ešte začínajú spolu a hľadajú nejakú cestu, je preružovaná súlož. No a vtedy sa ten chalan, alebo to žena urobí rukou, alebo sa dokončí s to rukou, ale to nevidím je žiaden nejakú uchylku sexuálnu. To je proste len tým, že nechce proste to semeno teda vpraviť do pošvy. No, ale dobre, ale ak tam ten problém nie je ten, že nechce semeno vpraviť do pošvy, ale teda nevie ejakulovať počas toho styku, lebo ako keby, že mu tá partnerka, neviem, že či to je tým, že ho tá partnerka nepriťahuje, alebo že čo by tam mohlo byť vo veci, ale teda výslovne tam bol problém s tým, že nevie sa urobiť inak, ako že sám sa v podstate... No, ja si myslím, že tam je... Netreba v tom hľadať nejakú hlbokú myšlienku. Ja si myslím, že ten najväčší problém toho tam je v tom, že nemôžu ju oplodniť. Pretože ako náhle to semeno tam nevpraví na tú klenbu pošvovú, tak proste tie spermie sa musia dostať cez krčok maternice a ja neviem, kde putovať, do maternice a do močovodov. To znamená, že on pokiaľ sa niekde budú úplne vystriekať niekde na lábie alebo na začiatok pošvy, tak není šanca. Hej, to znamená, že tam je tento technický problém, ale inak by som to neriešil, ako proste, že pokiaľ on uprednostňuje tento spôsob a nechcú mať práve deti, tak zase je to na tej dohode takisto, ako môže byť tá partnerka potom orálne stimulovaná, alebo teda manuálne alebo orálne stimulovaná a môže mať orgazmus. Hej? To znamená, že zase je to na tých ľuďoch. To je akože tiež pravda, že ani ženy sa všetky urobia pri sexe a urobia sa možno, že iba rukou. No, mne to napadlo len v tej súvislosti, že nám hovorila, že je z toho frustrovaná, že vlastne akoby nikdy nepríde k tomu vyvrcholeniu počas toho sexu, ale musí sa on sám potom dorobiť. No, možno je to aj tým, že mu to, nie že vyčítala, hovorila, že prečo, a on keď začne na to myslieť, tak tam nemusí byť ani taká erekcia potom, aby došlo k tomu orgazmu. Potom sme tu urobili chybu, ktorú nám zás fanúšikovia niektorí nedali vyžrať. Ja mám rada, keď tam spravili... Dali vyžrať. Urobili niekedy takú chybičku a ľudia nám úplne píšu také nahnevané správy. Pýtali sme sa, dokáže partner vedome pracovať s oddelením erekcie? Samozrejme sme mysleli ejakulácie, nie oddelením erekcie. Tak 72% verím, že to pochopilo a 72% nám povedalo, že áno, vedia. Je to také bežné, že každý muž vie si oddeliť tú ejakuláciu? Nemyslím, že je to bežné, je to skúsenosť.
Je to skúsenosťou. Viete, sexualite sa musíte, tak ako vo všetkom svojom živote, musí človek najskôr poznať sám seba. Pokiaľ vy nepoznáte sám seba a nedokážete si povedať, že toto sú moje v úvodzovkách priority, alebo toto mi robí dobre, tak potom aj s tým partnerom môžete zle vychádzať, lebo vlastne ten partner nemôže splniť vaše predstavy alebo túžby a už je tam proste to a teraz vy mu to nechcete povedať, lebo možno tá žena je nejakým iným spôsobom zameraná a je to všetko o diskusii a o tom, ale tí muži vlastne, že vekom a časom proste sa spoznajú ako keby a tým pádom vedia aj tú výdrž, tú výdrž nejakým sa regulovať. Jedna baba nám napísala, že keď vzdychám, tak partner to vtedy nevie oddialovať. Keď vzdychám, je to kameň úrazu. Ako náhle vidí, že sa mi to moc páči, tak sa urobí. Vždy mi vraví, aby som sa netvarila tak blažene, ale hold smola. Videli ste už niekoho plakať dolu tobogánom? No, nie. Tentokrát nesúhlasím, pretože dovolím si povedať, že pani nemala orgazmus zatiaľ v živote. Orgazmus je krč. Ak sa pozeráte na pornografiu a vidíte tam tie dámy nadšené, vysmiaté, ktoré tam vykrikujú, juchajú, do toho sa smejú s otvorenými očami a vyvádzajú a niečo všetko, tie orgazmus nemajú. Orgazmus je krč. Tak ako chlapi vieme, že orgazmus je krč proste, to je slasť. Sťahovanie svalstva. Ale je to krč. Proste tá žena, aj ten muž v tom momente sa stiahne svalstvo. To je zase mechanizmus prírody, že vlastne vtedy na oplodnenie, keď on vystriekne, ona vcucne. Aby vcucla do tej maternice, do tej semeno, tak to musí byť krč. Toto nezahráte. A všetko ostatné, také tie, jak sú tam vysmiaté tie babenky, tak hrajú orgazmus. Ale už ste všetci dospeli tu. Jedna psychologička, ja som to už spomínal, že muž nevie zahrať orgazmus, viete, ťažko zahrať. No tak jedine, že nejak tak, viete, že tam, že, alebo že už som sa urobil. Toto sme mali, že opluje chrbát. Ako sa to volalo? Žigol Blafák. No, Blafák to bolo tak, že tá rozprávala, že bol jeden taký pán, ktorý teda ako chcel starý, že má orgazmus, tak vždycky zozadu mali ten styk a keď už teda bol akože orgazmus, tak je oplil chrbát. No. A tým pádom akože dokázal to, ale v podstate hovorím, orgazmus je krč. Tam nemôže nikto vyzerať potom blažene vysmiate. Ja som minulý týždeň sedela vo Vieche, Nika mi je svedkom. Sedela vedľa nás skupina heterosexuálnych mužov, ktorí veľmi bujne opisovali všetky svoje sexuálne skúsenosti z mladosti. Robila si poznámky? Chcela som ich do epizódy, keby sa to tam dalo nahrávať. A použili terminus technicus Žigol Blafák. Wow, bola som totálne šťastná. Takže it's a thing. It's a thing. Denis. Horšie, keď je sucho v ústach. Prosím. Aká je podľa teba optimálna dĺžka sexu? Ja som tam dal viac ako pol hodinu. I wish. ale vy ste tu vlastne povedali, že neexistuje vlastne nejaká optimálna dĺžka styku, takže to beriem úplne späť. Určite. To z vlastnej skúsenosti viete, že niekedy tie rýchlovky sú najkrajšie. Kedy sa na to človek nechystá, príde do kuchyne, tam je manžel pri chladničke a tak ho otočím, tak ho otočím a proste raz, dva, tri a nádhera. Hej. A niekedy zase samozrejme, že človek sa chce uvoľniť a niečo také, ale optimálna dĺžka, ja zase komu to ako vyhovuje, ale zase ja si nemyslím, že aj ženy, ktoré muž má 2 hodiny tam na nich pracuje, že by to bolo nejaké pre vás extra príjemné. No. Zvlášť keď... No aj niekedy akože typci písali, že 3 hodiny, 4, 5 a ja že kamo, chcem spať. Ja si myslím, že to už je potom, tak ako som hovoril o tých chlapoch, že keď to majú 5-krát, 6-krát za sebou, ako proste vy potrebujete, samozrejme, že ten ejakulát k tomu, ten ejakulát robí dobre, keď ide cez prostatu, cez močovú trubicu, len ten ejakulát sa nestihne vytvoriť behom noci, aby ste ho mali stále 3 ml, 5 ml. To znamená, že potom už je to také na sucho. Hej, aj u nás je to také násucho, že už toho ako to je menej a je to už aj bolestivé, lebo tá prostata je predsa len sval a sa sťahuje a už je to potom aj také bolestivé. Tak nemyslím si, keď niekto bude tvrdiť, že 5-krát, 6-krát, že aké to bolo úžasné, že to bolo úžasné. No, myslím si, že nie. My sme tu mali pred začiatkom nahrávania taký dišput, môžete sa teraz zapojiť, že či sa do tej dĺžky sexu počíta alebo nepočíta aj predohra. Ak si myslíte, že počíta, zdvihnete ruku. Do dĺžky sexu sa počíta predohra, hej?
A Takže ak hlasovali myslíte- ste tak, že 10 minút vrátane predohry. A ak si myslíte, že sa nepočíta predohra do sexu, zdvihnite ruku. Absolútne som vás prehlasovala. No, To neznamená, že je to správne. No nie, akože ja chápem, že sex je teda všetko, Mal čo som sa deje viacej okolo hlasov. sexu a nielen samotná penetrácia, ale do tejto ankety by som rátala ja, akože, že keby dávam tam nejakú minutáž, tak dávam iba tú... ale nenapísala si penetrácia. Napísala si sex a k tomu sexu tá predohra patrí. Mala tam byť tá penetrácia, no. No. Každopádne Dobre. odpovedali nám Vala aj muži, vyhrala. aj ženy. Zatlieskajte Valike a sami sebe, prosím vás. Thank you. Skvelé. Aj muži, aj ženy odpovedali viac menej rovnako. Najviac odpovedí získalo 10 až 20 minút. To bolo také najčastejšie, úplne súhlasím. Druhé najčastejšie bolo... Mne sa páči 0 až 10 minút, to znamená napríklad 1 minúta. Druhé najčastejšie bolo viac ako pol hodina, tretie najčastejšie bolo 0 až 10 minút a až štvrté najčastejšie bolo viac ako hodina. Tak lebo hodinu nebude mať pán erekciu pravdepodobne. Ja hlavne po nemám tých kondíciu. po tých Po liekoch liekoch mám- aj 4. 5 hodín to trvá. Wow. Fakt? Ja som, minule som mal pána takého, ja došiel už tak cez 60 a sa priznal teda, že takéto má To je nebezpečné 60 že takéto má problémy a tak som mu ponúkol teda, čo som vám tu hovoril, tie oplatky, ktoré sa dajú tých 15 minút pred stykom a potom prišiel asi na nejakú kontrolu za 2 týždne a hovorím, vyskúšal ste ten liek? A on hovorí, pán doktor, to bolo úžasné. Večer sme mali, ešte ráno sme mali a tuto vám žena posiela peniaze 2 krabičky do Foroty. Písali nám teda ľudia, že závisí od toho, čo všetko do toho zahrnieme a teda, že závisí od okolností. Veľmi sa mi páčilo toto. Záleží od nálade a energie. Niekedy som ako Toyota, let's go places a niekedy ako Nike, just do it. Ale viac menej to bolo, aj tu niekto napísal, taká je optimálna dĺžka sexu, ktorá stačí obom stranám na uspokojenie. Ak sú obidvaja spokojní po 5 minútach, tak to môže byť teda aj 5 minút. Amen. Can I get an amen? No, to som nečakala. K tomu ide otázka, že zaujímalo by ma, čím je dĺžka styku ovplyvnená. Občas vydrží makať naplno 5 minút, občas kľudne aj pol hodiny. Psychicko-fyzickým stavom. Rozpoložením. Hej. Keď to je rýchlovka ráno, tak je rýchlovka, lebo utekam do roboty, hej. Nemusím sa tam teraz bavkať v posteli 2 hodiny. Keď mám čas, som na dovolenke, sobota, nedeľa, tak... Je to to není nejak časovo... Nemyslím si, že niekto by chcel mať sex len kvôli tomu, aby to rýchlo mal za sebou. To mi prípada také divné, nie? Že mám 3-krát do týždňa sex, aby som to mal rýchlo za sebou a nemi dajú potom pokoj. Tak ako kto asi. No, tak neviem, no. Ja mám otázku k tejto téme výdrži, že či odporúčate, aby teda tá výdrž bola lepšia, také veci ako sú tie stimulačné pumpy na erekciu, prípadne my tu máme dnes, čo môžete aj vyhrať, taký sprej na zlepšenie erekcie, volá sa to Iron Man. Skvelý názov. Sú toto veci, ktoré možno vyskúšať najskôr v tom predkroku pred tou Viagrou? No, takto. Vákuová pumpa je osvedčený prostriedok, pokiaľ nie sú erekcie. Ale netreba to skúšať kvôli tomu, že tam ste si čítali, že budete mať 3-krát taký veľký penis, to nie je. Nebude akorát napuchnutý. Ale potom treba samozrejme krúžok erektílny, lebo aby to udržalo tú krv. A to je väčšinou... Erektílny krúžok je ako ten stisk, nie? Pri koreni. Veď to isté robí, nie? Taký gumený stisk. Áno, gumený stisk, hej? Tak, hej. To znamená, že toto môže byť. Ja by som to nekombinoval s tou Viagrou, lebo hovorím, že toto je... Tie lieky sa dávajú z 2 možných. Jedno je to prelomenie tej psychické bare, čo sme sa tu bavili, to znamená, že 5 hodín vám stojí tak, ste v pohode, 2-krát to dáte za sebou a 3-krát už pôjdete naplno a nebudete potrebovať nič. Alebo potom sú tu pani, ktorí skutočne majú cievne problémy a tam není iná šanca, lebo ten sildenafil, čo je vo Viagre, ten robí to, že on stiahne cievy a vlastne nepustí tú krv z penisu von. Takže vlastne tam, keď je to mladý chlap, tak si toto zobere, tak hovorí, že ja som robil na počítači a mladá sa hrala. Lebo ten penis stal. No, každopádne, ak by ste chceli niečo takéto skúšať, tak náš sponzor,
ktorého sme spomínali v úvode, vám poskytuje 10% zľavu. Heslo je Joy Life. Malo by to byť skôr koreň, ale teda... Medzi tým prišla aj otázka, keď sa muž urobí pri sexe skoro, dá sa to brať ako kompliment? Áno. Ja toto som vždy hovorila, že keď je to príliš takto skoro, tak tiež ma to príde také, že že strašne bol nadržaný, zo začiatku, strašne bol áno. zrušený, ale keď to už bude príliš často opakovať, tak už to asi nie je úplne ako kompliment, ale občas to podľa mňa, že keď sme sa dlhšie nevideli alebo niečo, tak je to podľa mňa úplne košer. Tu Iron Man Performance Spray Feel the Control píšu, že má to byť držané z dosahu od detí, nesprejovať na otvorené rany a avoid eye contact. Takže myslím si, že sa to sprejuje priamo na penis, predpokladám. A píšu tu, že je to proste na to, aby partnerovi vydržala lepšie jeho erekcia. Ako lak na vlasy, ale na kokot. Aj lak na vlasy ti udrží vlasy bez pohnutia, vieš ako? Teraz som chcel povedať, či sa nedá použiť lak na vlasy. Hej? Ale keď ste už pri tejto téme, tak ešte existuje jedna forma na zlepšenie erekcie, okrem tejto Viagry, a to je taký gel. To je gel, ktorý sa instaluje, a to je tiež na recept, normálne liek, do močovej trubice, tesne pred stykom, 15-20 minút sa striekne. Vyzerá to ako lubrikant, keby to bolo v takej ampulke, natiahnuté, už hotové, a ten chlap si to tak 15-20 minút striekne do močovej rúry, trubice, čo niektorí majú problém si to tam strieknúť, ale ono sa to strebáva v tej močovej trubici rovno do tej tkáne. To len na margo toho, že sme sa tu teraz bavili, že kam sa to bude aplikovať, tak existuje aj takýto prípravok na trhu, ktorý tiež na recept, na erekciu. Píšu tu, že 2-3 streky priamo na oblasť a treba počkať, kým sa to kompletne absorbuje predtým, než začnete mať sexuálny styk. Vyskúšate, dáte nám vedieť. Tí, ktorí vyhráte, dáte potom vedieť. Mali sme tu aj, že my máme opačný problém. Priateľ sa nevie urobiť aj 2 hodiny, je nedorobiteľný. Na jednej strane šťastná to žena, na druhej strane je to zlé, lebo sú aj takéto stavy. A niektoré lieky to robia, sú to aj u starších pánov, to sa môže prejaviť, čo majú rôzne iné pridružené choroby, že nevie dojsť teda k orgazmu, alebo niekedy ten orgazmus je, potom nie je ejakulácia, to potom patrajú, kde ten ejakulát je, aj toto sa môže stať. To sme mali taký, že retrográdny. To je retrográdna ejakulácia. Ja už také veci viem. To znamená, že keď sa berú nejaké lieky, ktoré uvoľňujú prostatu a teda zvierač močového mechúra, tak ten ejakulácia nájde kratšiu cestu a ide teraz do močového mechúra. Nie je to príjemné určite, ani pre jedného z tých partnerov. A nie je to v poriadku. Nie je to v poriadku. A dá sa to nejako liečiť? Riešiť? Takže nepôjde asi do močového mechúru, takže či sa to dá otočiť. Toto vyžaduje možno nejakú diskusiu sexuológa, aj možno urológa, sexuológa. Otázka toho, že či to je to isté pri masturbácii, alebo pri sledovaní nejakých pornografií, alebo čokoľvek iného, či tam je problém nejaký ten v partnerke, alebo čokoľvek. To je ťažko povedať toto. Ako to nemusí byť problém vždycky len v tom chlapovi, alebo len v tom samotnom styku. Možno keby skúsili nejaký orálny alebo nejaký iný, tak možno by to šlo. To je to isté, ako keď nevie sa urobiť tiež, ejakulovať. Ovplyvňuje masturbácia výdrž pri sexe? Nie. Keď si častejšie muž robí sám, tak častejšie dlhšie vydržia pri sexe? Nemyslím si. No ja by som tiež povedala, že to je ako tréning. No, že veď písal niekto, že predhonia si a potom dlhšie vydržia. Nie, predhoniť si znamená pred stykom. Tesne. No? No, ale masturbovať môže aj úplne. Potom máte blue balls. Po akej dobe po ejakulácii je normálne mať ďalšiu erekciu? No niekto aj do 3 minút. Tak. Áno. To zase hovorím, že o tom, jak ten partner ho zrušuje, jak proste... Koľko má rokov? No, akože, nie, však ste hovorili, že mladší sú vzrušivejší, tak pravdepodobne aj to áno, tam zohráva. ale aj starší sú zrušiví. Hej, dobre. Neviem potvrdiť. Zohráva sebavedomie muža nejakú úlohu? Určite veľkú.
Už som to o tom hovoril. Že je to v tej hlave. Bojovníci a proste ako, či sme sa bavili o tých verejných domoch alebo čokoľvek inom, tam sa všetko sebavedomie. Hrá v dĺžke sexu a vydrží rolu aj fyzická kondícia? Vydržia športovci dlhšie? Tiež som spomínal. Áno, vyplavujú sa endorfíny, testosterón. Určite vydržia. A posledná vec tu bola, že nemám otázku, len mne pomohlo prestať pozerať porno. No, tak toto až tam som sa dostal prečítať, takže nakoniec, hej, to bol koniec? Áno. No, tak sa vážne, nakoniec som sa dostal. Tak, viete, toto je podľa mňa problém dnešnej modernej doby. A na záver už teda, keď môžem niečo k tomuto povedať. Je overdóziš sexu. Dneska není problém, aby si malé decko doma otvoril, môžete mať zablokované počítače, oni to vedia, hej, od malička, proste pornografia rôzneho druhu, pritom masturbácie, virtuálny sex a sociálne siete robia to, že strácame kontakt ľudský. Kontakt ľudský znamená to, čo sa hovorí tá chémia. V živote nepreskočí chémia z pornografie na vás, ani nepreskočí na vás zo sociálnych sietí. Proste, ak sa ľudia prestanú stretať, tak prestaneme sa rozmnožovať. Ak budú nosiť tie rúšky aj doma v posteli, tak sa nebudeme ani boskať, ani orálny sex nebude, lebo nám to bude protivné. Trebalo by sa vrátiť k normálnemu živočišnému životu. Ako teraz, to, že máme druhú signálnu sústavu a že sme chytrí, múdri a že sme vyhubili celú planetu, ešte neznamená, že by sme sa nemali stýkať. Preto je strašne dôležité, som hrozne rád, že toľko ľudí tu došlo, lebo fyzický kontakt, tá chémia, tá vôňa, my si voníame si, hej. To znamená, že už to vás priťahuje k sebe a robí sexualitu, ktorá je strašne dôležitá v ľudskom živote, takou, aká má byť. Pornografia robí ešte tú vec, že proste je to strašne jednoduché. Viete, dneska 2 roky sme boli zavretí, sedeli sme pri počítačoch, ale vlastne nám nič ani nechýbalo. Jedlo nám doniesli domov, tovar nám doniesli domov, urobili sme sa pred počítačom, alebo aj s frajerkou, cez dneska video, však môžeme si tam ukazovať všetko, hej, hore, dole. A v plaste ani nemôžeme si ublížiť, keby sme chceli. Nemôžeme ani povedať, ty ma nezrušuješ. Lebo možno mám druhý počítač zapnutý a tam je tá Helenka z planety, ktorá sa mi páči viacej. Hej, na tú sa dívam a s tebou sa urobím cez počítač. Toto všetko, bohužiaľ, prináša dnešná moderná doba. A keď sa na záver vrátime všetkým týmto otázkam aj tým veciam, ktoré sa ľudia pýtajú. Za prvé, ak človek si nevie sám so sebou poradiť, lebo sú také stavy, že proste neviete kam z konopy a treba sa ísť poradiť aj k lekárovi, aj k urologovi, chlapi, príďte, beriete nových pacientov. Nič sa tam nedeje, nič sa tam také zlé nedeje. Možno niekedy stačí sa porozprávať a nemusíme nájsť nejakú diagnózu ani sa vyšetrovať, lebo v krčme sa ho porozprávate o tom. Tak, jak tí chlapi sa chválili, tak to je pes, ktorý breše, nech hryzie, hej. Lebo o takýchto veciach ani nie veľmi sa chváli, neviem, preto sa rozprávať doma, aká má moja žena orgazmy, no tak ako s chlapmi v krčme, koho do toho, hej. To je intimná záležitosť. Ale pri sa porozprávať, mať kontakt s ľuďmi, vzťahy neriešiť buchnutím dverí a toho, že ty ma nemiluješ a ty niekoho máš, lebo to tak není. Ešte raz hovorím, my muži nie sme monogamní. Od prírody nie sme monogamní a je to preto, že príroda tak zariadila, aby sme rozmnožovali ľudský rod. To znamená, že verno sľubujeme, slepotu nie. Asi inými slovami, hej. Ak sa niekto, váš partner obzrie za nejakou babou, ktorá možno vám nešahá ani po päty, tak je to preto, tak vy sa môžete ozrieť tiež, obzriete sa, nie? No jasne. No, tak vidíte. No. Takže pornografia určite není dobrá cesta. Ako je to, pokiaľ je to súčasťou toho sexuálneho života, že keď nám to tak nejak teraz nejde chvíľku, tak sa tam púsme nejaké porno, hej, a pritom môžeme, či už predohra, alebo dohra, môžeme pritom. Ale není to dobré pre mladých ľudí, ktorí tak, jak vy ste už iná generácia, ale ja si pamätám, keď som našiel otcovi časopis, kde boli holé baby, tak som bol z toho 3 dní hotový, hej. Taký časopis, tu by nikto ani to, tu by predávala pani v stánku, tam nebolo nič
žiaden konkrétny záber na sexuálne aktivity. Ale proste sme boli tak vychovaní. Dneska tá doba je iná, ale nehovorím, že pre sexualitu je to dobré. No, čo sa týka toho porna, tak problém je s tým, že keď tí muži vidia aj ženy, tie dokonalé tela, ako to tam je všetko úžasné a tak potom, keď prídu k normálnemu sexu, kde sú aj rôzne iné šťavy a zvuky, ktoré sme mali v poslednej epizóde a proste sú tam aj nejaké zaváhania, niečo, tak majú problém s erekciou, lebo si myslia, že všetko bude takto, ona bude hneď vlhká a ona proste bude toto a potom majú problém s erekciou. A zase u mužov, keď sa dneska bavíme o tej andrologickej fáze, a ja som kedysi chodil prednášať, ešte pred revolúciou bola sexuálna výchova povinná na stredných školách a tam urológ chodil chalanom prednášať, gynekológ babám prednášať na tej strednej školy a tam už vtedy som im hovoril, však vtedy už začala trošku tá ako pornografia k nám prichádzať. To sú herci. Tam predsa nemôžu vybrať priemerného, normálneho chalana, aby tam hral porno. Tam proste potrebujú vybrať Junca, ktorý a ja... Bujaka. Uja Bujaka a ja, pretože mám kamaráta, ktorý robil pre jednu takúto firmu, ktorá natáčala takéto veci, tak viem, že tí chalani sú napichaní všetkým možným. Áno, a do penú si pichajú nekcie. Nadopovaní, pretože tam ide o to, aby zahrali. Oni potrebujú zahrať, zarobiť peniaze a potom mali kde si rodiny, deti a všetko ostatné fungovalo. Takže toto je druhá vec, že tí chalani potom sa porovnávajú a si hovoria, bože, jak ja môžem s takýmto vybavením ísť nejakej žene, keď títo tu všetci v tej televízii majú 3-krát taký. Takže to je ďalšia tá psychogénna záležitosť, kedy si hovoria, a to vôbec tak není pravda, pretože pošva je orgán, ktorý sa stiahne a ktorý sa prispôsobí a ktorý sa roztiahne. To znamená, že tá dĺžka ani hrúbka penisu není až tak dôležitá. Ale aby som teda dal tomu celému zlatý klinec na záver, tak vám poviem jeden vtip na záver. Jak príde pán do toho verejného domu a ide k prvým dverám a tam je napísané, že tu nech vstúpia tí, čo majú dlhý a hrubý. Tak on hovorí, toto nie sú moje dvere. Tak ide k ďalším dverám a hovorí, tu nech vstúpia tí, čo majú hrubý a krátky. A hovorí, krátky by som mal, ale toto nie sú moje dvere. A ide k tým ďalším dverám a tam je napísané, tu nech vstúpia tí, čo majú tenký a dlhý. A hovorí, no tenký by som mal, ale tiež sú nie dvere. A posledné dvere príde a tam tu nech vstúpia tí, čo majú krátky a tenký. Hovorí, no, to sú moje dvere. Otvorí a vyjde na ulicu. Ja som to nepochopila. To je kábel. No, akože bežní muži. Ja. Nevadí. Pojedem? Nevadí. To som iba pre všetkých, ktorí tiež to nepochopili. Som to tak zahrala. Dobre. Myslím si, že sme sa už porozprávali o všetkom, čo sme na dnes mali pripravené. Veľmi pekne vám ďakujeme za to, že ste nám tu ozrejmili všetky možné a nemožné infošky. Ďakujeme vám všetkým, ktorí ste tu s nami dnes, že ste prišli. Nevieme, že či to nie je náhodou posledný event, lebo uvidíme, aké budú vlastne teraz nové všelijaké zase zmeny. Každopádne, ešte raz díky. Nech vám dobre stoja penisy. Aj babám, čo máte doma chlapov, aj vaše vibrátory nech vám stoja. Všetko nech vám stojí. Sponzormi tejto epizódy sú Joy Division, vyrobené s láskou v Nemecku, a Condom Shop, diskrétny erotický e-shop. Ďakujeme, že ste si vypočuli novú epizódu nášho podcastu. Dajte nám vedieť, čo sa vám páčilo, čo by ste chceli vedieť na budúce. Sledujte nás na našom Instagrame Sexuálna výchova. Táto epizóda vzniká v spolupráci so značkou Durex.